To nie, nemyslím teraz o takýchto detailov, ale minimálne aby bol papier o tom, že tam bol niekto cudzí. Ako ochranu do budúcnosti. Policajti budú zárať krížom krážom, na čím to bolo dobre, ja na to kašľam takéto veci. To nemá žiadne význam. Na zdravie, chlapci, hlavne na zdravie, na všetkých, na Tidora pripijam teraz, na všetkých, naozaj, nech sa chlapci držia, lebo... Na Storočanov. Dobre, to je. Prichádzam s tým, že ja už idem do otvorenej vojny, absolútne. No, my ideme s tebou, tak to Tak asi vidíte, čo robíme teraz. My ideme s tebou, preto, lebo ja už mám to musí objednať na prvého. Dobre, že nie, celkovo, že asi ste videli, čo som dneska nalistoval, čo som nalistoval predčerom, včera ten status, to je to, čo včera urobil Lipšic, je iba chyba. On hovorí o spoločenstve prokurátorov, vyšetrovateľov. Pozeral som ten status včera, Ja začnem o sekte hovoriť, ja poviem, že Lipšic priznal existenciu sekty vybraných prokurátorov. Vy ste to asi nevedeli, pán doktor. Včera večer urobil, neviem, čo to napadlo, keď išiel spovedávať z Banskej Bystrice, od Nora išiel a písal, že spravodlivosť je na tenkom lane zavesená na niekoľkých vyšetrovateľov, prokurátorov a sudcoch a spravodlivosť dá veľké S. A toto spoločenstvo S budem ja osobne veľmi podporovať a neviem čo všetko. Tak som dal 2S, je presne to, čo potrebuje Lipšic, aby sme ho pomenovali. A urobil to si, zoberte, pod fotografiou má stránku a je fotografia mýtniku pred Bonaparte, kde majú ľudia trička Fico chráni zlodejov. On špeciálny prokurátor pod touto fotografiu urobí takýto status, že... Už ho zase vrátil naspäť. Máme. Že Tiger je dobrý hodný svedok povedal, že pre neho je vierohodný svedok Tiger. Napísal, že úplne vážne sa pozrite. Slobodník je vierohodný podľa neho. To ten oný Sabo. A na základe Saba išiel, akože, že Sabo je pre neho dôkaz, že všetko Sabo, ktorý sa priznal, je človek, ktorý zradil inšpekčnú službu, úrad, špecializovaný tým úradu inšpekčnej On sa služby. bojí toho zákroku, ten zákon je živý. Áno, však máme ja samozrejme kúpu informácií. Takže poďme postupne, chlapci. Takto, to, že... Kali bol dobrý dnes. Kali je vždycky dobrý. Dneska bol dobrý. Dneska bolo K. Áno. Ja mám informácie, vy máte asi od Eugena, ale mám informácie úplne z boku od Válkovej. Tá ho veľmi chválila, ktorá tam aj bola. Ja neviem, ja... Válkova tam aj bola. Veľmi málo komunikujem. Môže byť nejaká iná advokátka ako Válková?